hostem na dnešnom DOD, ktoré sa historicky poprvýkrát uskutoční online formou. Naša škola sa nachádza priamo v centre Bratislavy, tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri. Naša škola ti ponúka trojročné akreditované štúdium v bakalárskom stupni v odbore politológia. Počas štúdia máš možnosť študovať viacero humanitných vied naraz, ako je filozofia, sociológia, medzinárodné vzťahy alebo ľudské práva, a sám zistíš, čo ťa baví a na čo sa chceš sústrediť. Celé štúdium prebieha v anglickom jazyku, avšak toho sa vôbec nemusíš obávať, pretože v prvom ročníku dostaneš najvyššie kurzy angličtiny, aby si sa dostal v priebehu roka na akademickú úroveň. Nachádzame v priestoroch, kde my študenti trávime väčšinu nášho voľného času medzi vyučovaním alebo po skončení vyučovania. Píšeme tu eseje, zdieľame svoje názory, niekedy varí. Poďme si ale povedať, čo vlastne znamenajú liberálne štúdia. Jedná sa o jedinelý koncept, kde ťa profesor vedie k dobrému kritickému mysleniu, správnej argumentácie alebo vyvodzovaniu logických výsledkov. V podstate v triede je nás malá skupina ľudí a profesor tam je ako taký mentor, ktorý usmerňuje celú našu diskusiu. Navyslenie veríme v memorovanie informácií, ale sústredíme sa na skutočné pochopenie danej látky a vytváranie vlastného názoru prostredníctvom diskusií, písania esejí, čítania článkov. Preto nemáme ani skúškové obdobie, ale naša práca sa hodnotí na základe celoročnej aktivity. Takisto v rámci Erasmu môžeš cestovať do rôznych krajín a miest, ako sú Hongkong, Tokio, Sankt Peterburg alebo Vermont v Amerike. Ak ťa naša škola zaujala, radi ťa uvidíme na príjmacích pohovoroch, ktoré sa kvôli momentálnej situácii budú odohrávať prostredníctvom Skype hovoru. Týchto pohovor sa vôbec nemusíte obávať. V podstate len chceme zistiť, aká si osobnosť, aké máš záujmy, prípadne aké knihy čítaš. Tešíme sa na teba. A držíme vám palce.